Dobrý deň, vážení diváci, vítame vás pri ďalšom vysielaní jedinej televízie, kde vám nielen ukážeme pravdu, ale aj to, čo pravdou byť mohlo, keby sa niekto trochu viac snažil. Dnes začneme s horúcou aktualitou. Na hlavnej križovatke v meste došlo k incidentu, kde sa údajne pretekali dva golfové vozíky. Svedkovia tvrdia, že jeden z vodičov mal na hlave prilbu na bicykel a kričal: "Formule sú pre amatérov." Polícia zatiaľ pátra po vodičovi druhého vozíka, ktorý údajne v momente pretekania zamával divákom a zakričal: "Dajte si pozor na kamienky." Ďalej sa pozrieme na prípad, ktorý rozdelil miestnu komunitu. Obchodník s hotdogmi bol prichytený pri tom, ako predával klobásky, ktoré neboli grillované, ale ohrievané na motorovej kapote svojho auta. Rozhodnutie hygienickej inšpekcie: auto musí mať STK. A teraz chvíľka, na ktorú všetci čakáte. Exkluzívna reportáž z miestneho farmárskeho sídla, kde nám istý pán hovoril, že jeho paradajky sú také bio, že si večer pred spaním púšťajú meditácie. Ak máte aj vy podobne absurdné príbehy, neváhajte a pridajte sa k nám. Hľadáme novinárov, ktorí si vedia poradiť s každou situáciou, od dramatického zatýkania v banke až po vyšetrovanie záhadne miznúcich rezňov na rodinných oslavách.